Takže nohu sme zoperovali, budete v poriadku. A tá zlomenina si bude vyžadovať dlhodobú rekonvalescenciu. A dali ste mi tam aj železo? Áno, áno, museli sme. Tá zlomenina bola nepríjemná. No fasa. Teraz ma budú šacovať na všetkých letiskách ako takú teroristku. Určite to išlo aj bez železa, keby ste neboli takí neschopní. Ubezpečujem vás, že keby sa to dalo, tak by sme to urobili aj bez železa. Prosím? Že ďakujem. A, dobrý deň. Ahoj. Pani Fabiánová, dobrý deň. Slečna. Pardon, slečna. No, vy ste ju dali zavolať? Vašu neter? Áno, mali ste ju uloženú ako prvý kontakt. To si musím preštelovať v telefóne, lebo na budúce, keď so mnou bude naozaj zle, tak tá harpia príde a všetko zo mňa vycicia. Si rovnako oslnivá, drahá tietuška. Či sa ti to páči a či nie, budeš sa musieť so mnou zmieriť. Budem ťa brávať na rehabilitácie. Dobre, ale nemyslíš si, že ti za to odkážem môj byt? Ale kdeže, to by mi ani vo sne nenapadlo. Prepáčte, že meškám, dámy. Miriam. Neverím. Si to ty? Filip? Ahoj. Vy sa poznáte? Počkaj, ty si sa vôbec nezmenila. Teda takto, zmenila si sa. Si ešte krajšia. A ty si starý lichotník. Tiež vyzeráš dobre. Stále sám? No jasne, príde fešáčik a na mňa sa hneď zabudne. Ale tietuška, bývaš stále tam? Áno, stále.